Páni, začína nám byť zima, poďme rýchlejšie, šikovne. No vy ste v teple, vážený pán, ale nie je tu zima. Mám odísť, alebo čo? Mám odísť? Nie ste povinní strpieť. No, tak poďte vonku, aj vy, mrznite, aj vy trošičku. Nahrávajte, prosím. Nahrávajte, prosím. Dobre. Počkajte, ešte chcem sa opýtať, pán kolega, vy s tým, čo sa tu deje, súhlasíte? Čo tu prebieha, vy súhlasíte? Áno, poďte vonku, chcem si vás natočiť, mám čísielko vaše, lebo poďte von na chvíľu, ale chcete, jednáte s nami seriózne? Sedíte v aute za volantom? Dobre, počúvajte. Buďte taký laskavý, hej, nech sa páči. Dobre. Poďte, Z akého páni. dôvodu odmietate nosiť rúško? Z akého dôvodu? Hej, no, hej. Normálne váš názor. Jasné, Alši, ja sa veľmi teším, Na základe toho, že nemôžem dýchať, hej, to je ad 1. Chcete ad 2? Európsky dohovor, článok 3, hovorí, citujem, čítam teda, nikoho nemožno mučiť alebo podrobovať neľudskému alebo ponižujúcemu zaobchádzaniu alebo trestaniu. To robíte práve vy, pán. Dobre, vydržte, zapíšem to. Daj si za toto, daj to iba na odkaz na dohovor. Ja napíšem sám. Stále budeš citovať. Natočila si číslo toho pána? Tak pôjdu vonku. Som ti kázal číslo. No a dajte to číslo dohovoru. No čo ste mi hovorili? Tu máte článok 3, to je Európsky dohovor. Zákaz mučenia. No a čo mám čítať ešte raz? Nie, dajte mi článok 3 z akého roku. Európsky dohovor. No na základe vy mi musíte povedať, to je vaše čestné prehlásenie, na základe prečo ja nechcem nosiť rúško. Vy mi to musíte. Článok 3, zákaz mučenia, to je, počkajte, dohovor, Európsky dohovor. Európsky dohovor o ľudských právach. Dobre. Môže byť? Článok 3 na základe Hej, Európsky dohovor, článok 3, zákaz mučenia, hej? Dobre, to je článok 3. A ešte slečna, alebo pani Slečna, to je moja dcera. Vy z akého dôvodu, to isté? No, mne to skoro odpadá. Vážený pane, bola na vyučovaní, prišla domov z vyučovania a mala taký záchvat, také krče, a teraz ako hovorím naozaj pravdu. Hej, takže ja nenechám svoje decko zdravotne trpieť. Zdravotných problém. No so mnou nosiť rušku nebude, bo ja to zakazujem. Keď je ona v škole, alebo takto, že sa nebojí, to už je vec, ale proste tak, hej. A ešte vám, pani, skúsim prečítať ústavné právo, aby ste vedeli, čo hovorí. Môžete. Buďte takí dobrí, poďte vonku z auta. Chcete vypísať papier. Dobre, vypíšte. Hej. Čiže kolega, vy súhlasíte s tým tiež, čo tu prebieha vlastne, hej? Áno? Prosím? Áno. Výborne. A ste si istí, že konáte zákonne? Zákonným spôsobom? Ste o tom presvedčení? Áno. Čisto tak, že by bolo vidno aj meno, aj kolegovi potom ešte na... Pani, je mi to ľúto, ale uvidíme, jaká bude dohra, ale pokiaľ mne príde domov pokuta, ja na vás dám trestné znamenie, aby ste vedeli. Hej, ako nič zlom, ale je to tak. Nech sa páči, ešte môžete kamerovať. Nech sa páči. Si prečítam. Na základe písania, na základe článku 3 dohovoru. Áno, môžete si dopísať Mučenie, ešte vám tam dám, že ústava Slovenskej republiky čo hovorí, hej?
Môžem čítať? Tam niečo potom si, alebo... Čiže občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd uvedených v tejto ústave. Ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znebožnené. Máme na to ústavne zaručené právo, ale vôbec ho nevyužívame. Čiže vy ste na to, vy ste zákon. Vy by ste mali to ústavné právo. Ústavné právo, nie nariadenia rúsky. Pre Boha živého. Pre Boha živého. Však to sa vôbec neopiera. Generálna prokuratúra odobrila, že všetky opatrenia, ktoré boli doteraz zrobené tým tučniakom Mikasom, boli nezákonné. Vy viete, že porušujete moje ľudské práva. Vy mi kažete nosiť niečo na ústach, z čoho ja nemôžem dýchať. Veď vy idete proti sebe. Veď to nie je ústavné, to je protizákonné. Vy veríte tomu, čo povedal Mikas a čo nariadzuje Matovič? Je to váš právny názor. Áno. Páči sa to. Máte si povedať, čo som napísal? Nie, prečítam. Jasne. Píšem škredou. A prečo tak škaredo píšete? Pre pána Jana, Je to moje písmo. Ste v službe, ale ja to neviem prečítať. moje Neviem to prečítať. Dobre, odmietate? Neodmietam, chcem to prepísať. Buďte takí laskaví. Buďte takí laskaví, dajte to tak, že som vedel prečítať. Počúvajte. Sa myslím, že dá na jednoducho. Neviem to prečítať, no čo vám povedať? No, Počúvajte, no, sa bavíme normálne, alebo nejaké normálne, problémy s idem tým? skúsiť ešte raz. No. Dobre, napíšem, viete to prečítať, ja sa Skúste Paličkovým. Skúste Paličkovým. Dobre, my tu nie sme pre srandu. Robíte teraz srandu. Dobre, Prosím. počúvajte. Viete to prečítať? My tu nie sme pre No, srandu. počkajte, nechajte ho prečítať. Ale ktoré? A No čo napísal? No čo vy ma tu nebudete Počkajte, skúšať, vy to tu viem, nás prečítať. No a vy ma budete skúšať, či ja to viem prečítať, alebo nie? Tak čo Je to sme mi vlastne zač? Ja chcem podpísať papier, ktorému chcem rozumieť, rozumiete ma? Bolo vám to. Alebo nie, ja to neviem prečítať. Dobre, neviete Chápete to ma? prečítať. Ukážte mi to. Nechcete, neviete Prepíšete prečítať. to? Nebudem nič prepisovať, Prečo nebudete prepisovať? Ja to viem. pretože ale je to napísané. A ja Počúvajte, to neviem, čo je napísané. no to, čo čo to- ste presne povedali, Ale že ja to na chcem... základe problémov vznikali na základe článku 3 Ale keď to neviem prečítať Európskeho ja. dohovoru o ľudských právach na základe ústavy ZR. Páne, Dobre, Pani, neviete nerozumiete? to prečítať. Nie, Neviete natáčaj, to vy prečítať. ma nerozumiete. Ja Dobre. podpíšem teraz papier, na ktorom neviem, čo je napísané. A keď to Dobre. pôjde do nejakého uznesenia, čo tam napíši, keď to nebudú vedieť po vás prečítať? Chápete ma? Buďte takí laskaví. Vás Nebojte pýtam, sa. jak občan tejto... Dobre. Ale ja sa bojím, mám obavy. Dobre. Lebo to sa dá normálne prepísať Dobre. Paličkovým písmom. Prečo? Viete to prečítať? Buďte takí laskaví. Určite? Dobre, No, určite. takže neviete No, to prečítať, preto to nepodpíšete. Neviete mi dať papier. Dobre, ja vám papier viem, tu som vám dal. Neviete to prečítať, nechcete to Poďme, podpísať dobre, ďalej. boli to. Ohľadom toho, ďalej vás poučujem. V prípade, že budete pokračovať proti právnom konaní, budete byť zaistení. Dobre? Počúvajte ma. Vie mi dať papier, že ma neobslúži kvôli niečomu? Kvôli nejakému zákonu? Ona mi vie dať papier. Chápete, čo som povedal? Je to nejaká vedúca. A oni mne neumožnia nákup. Mali by mi dať papier, na základe ktorého možno neumožňujú. Chápete ma? Je to logické, čo vám teraz rozprávam, alebo nie? Počúvajte, Rozumiete, ja príjem do predajne. som vám Je to nejaký, ale ja vás chápem, čo mi hovoríte. Ja vás chcem, aby ste mi odpovedal na moju otázku. Je to logické, čo rozprávam? Idem Ale do obchodu, OK. Teraz vy mňa. Je Ja nejaké som vám to nariadenie. vysvetlil. Ja chápem, Viem, ale oni je mi vedia dať nariadenie. papier, vedia mi Ja dať som vám papier. to vysvetlil. Zavolali som vám to vysvetlil, čo sa dopúšťate, čo porušujete. Vy máte na to iný názor. Ten vám ja neberem, ale sa dopúšťate priestupku, rozumieme sa? Ja vás chápem. No. Ja vás Keď chápem. budete ďalej pokračovať v priestupku, môžete byť zaistení. Dobre, v poriadku. Dobre. Čiže ja si nemôžem si nakúpiť? Vy mi hovoríte, že si pokiaľ nemôžem dáte, nakúpiť. nie, ja vám hovorím, že pokiaľ splníte, dáte si rúško, nakúpiť si môžete. Nie, Nikto bez vám v tom rúška, ja sa brániť vás pýtam, nebude. bez rúška, či nemôžem nakúpiť. Dopúšťate sa priestupku. Ešte raz Akého som vám priestupku? vysvetlil. Toho, čo ste uvádzal skôr. Áno, čo som vám uvádzal, dopúšťate sa priestupku. Všetko, pani. Natočila si číslo toho pána. Dobre, pani. Všetko z vašej strany. Áno, Len toľko. v prípade, že budete ďalej pokračovať, ja vám... Čo mi dáte puta? Dúfajme, že to nebude nutné. Ja som si čakala.